Má pravdu. ruky. Naopak. To už tak trošku nekolká. To je ono. Tak. Dobre, druhá. Tak. Jo. Skúsime obe naraz. Tak, to je ono, výborné. Nie, zase mám krivo nohy. Ešte raz. Že ma nemáte fotiť, keď mám krivo nohy, potom si myslíte, že to je tak normálne. Skús nekrčiť kolena. Celý film, tak spočilo, že na ide pozerať. A tá je výhodne si opäť ja. Daj preč tú ruku. Nikolka. Povykrúcaj sa, tak, to je ono. Povytáčaj sa. Skús aj tak teraz trošku rytmickejšie sa povytáčať, tak. Ešte, tak, to je ono. Tak, ešte aspoň 4 krát to urob. Kopičku. A to ja neviem. No, Nina urobila, keď urobím z soboty a nedele film, tak urobím z toho film. No, Komédiu aj si chceš. Nina takú peknú opičku vystrúhala. Fuň. Uč, pomáhaj si. Dýchaním si pomáhaš. Pomáhaj si potom fuň, pomáha si tým dýchaním prekonávať ten oný odpor. Hop. Puls pozri, koľko máš. Vydrž. V pohode už ideš dolu kopcom. Ešte chvíľočku. Vydrž. Nikolka. Á. Môžeme? Pôjdeme 25 sekúnd na začiatok, hej? Dobre, hop. Musíš vydržať v kuse, Nikolka. 25 sekúnd to je... nie je veľa. A... stop, hop. Tak, to je ono. Výborne. Vydrž. Už len 5 sekúnd. Vydrž. Hop.
Jeden často ľudia spovedala chlebovského zdobytí svetu. Tak im doprajme ešte pár. Ešte mi urob, no. Smrti 1857. Si najviac ľudí prenieslo svoje čísla práve do O2. Pre tých, ktorí to ešte nestihli, predĺžujeme vianočnú ponuku do konca januára. Prídite k nám a získate bonus až 50. To je ono, výborne. 10 sekúnd. Vydrž. Hop. Je to vírus, ktorý infikuje v srdiečku. Ako nájde? Sú 10. Co vám často robí takéto zádery? Keď si vie, ako tuto, keď máš pri nechte a tom, tak to trhnem a niekedy sa mi to urobí. Ja si väčšinou trhávam. A mi sa to nezapáli do chvíľu, ja chcem, aby sa mi to... Sa moja sesterke stávala, ona preto, že si proste čužla prsty. Dobre.